Ak chceš vedieť, na čo si máš dať pozor, ak začínaš investovať či už sám cez nejakú platformu alebo vyhľadaš pomoc sprostredkovateľa, tak toto video je pre teba. Za prvé, mal by si poznať riziká spojené s investovaním do daného portfólia, ktoré si vybral sám alebo ktoré ti bolo doporučené. Za druhé, mal by si vedieť, aký si typ investora, či si konzervatívny alebo znesieš aj väčšie riziko. Ten odborník s tebou vypracuje rizikový dotazník a určí tvoj rizikový profil. Na základe toho ti vie aj doporučiť správne portfólio. Za tretie, veľmi dôležitá je diverzifikácia, rozloženie aktív, koľko percent akcií, dlhopisov, ale aj rozloženie z geografického hľadiska, aby to nebola investícia do jednej krajiny, aby tam boli americké trhy, európske alebo aj azijské. Za štvrté, dôležitým faktorom je aj horizont investovania. Je rozdiel, či investuješ 20-30 rokov. Tu môže byť to portfólio nastavené viac akciové, ako keď ten horizont je menej ako 10, čiže 5 až 10 rokov. Tu by to portfólio malo byť nastavené viac konzervatívnejšie. A rada na záver, je lepšie investovať do investičných balíkov, ktoré pripravujú odborníci, portfólio manažéri a tvoj sprostredkovateľ ti vie vybrať pre teba ten správny na základe tých bodov, o ktorých sme sa bavili, ako počúvať rady nejakých samozvaných investičných gurúov, ktorí nemajú ani potrebné vedomosti, ani žiadne certifikáty, ktoré vyžaduje naša legislatíva. Pre ďalšie takéto tipy ma nezabudni sledovať. Ak už máš nejaké skúsenosti s investovaním, tak sa podieľ a napíš do komentára.